Siky záhradné domy v harmonii s prírodou a dneska máme také jesenné video, vlastne končí nám bazénová sezóna a čo spraviť s bazénom na zimu. Takže v prvom rade treba demontovať čerpadlo, vlastne touto hlavicou. Vnútri máte piesok, ktorý vlastne filtruje celý ten bazén celý rok. Piesok môžete vyhodiť alebo teda použijete ho na nejaké domáce práce. Ja ho budem používať na vyrovnávanie dlažby a samozrejme demontujete celé čerpadlo. V podstate potrebujete na to krížový šrobovák, klasické skrutkovače. Dôležité je, aby ste mali kalové čerpadlo, pretože naše bazény nemajú odtok na spodu bazénu, to znamená, kúpite si za 30-40 eur takéto kalové čerpadlo a v podstate ponoríte ho do bazénu a vyčerpáte v podstate čo možno najviac vody. Pokiaľ ju nevyčerpáte úplne všetko, ostane vám na spodu 3-4-5 cm, nechajte to tak, pretože aj tak za celú zimu vám do toho bazénu natečie voda a neobráťte sa tomu, aby v tom bazéne nebola voda. Dôležité je, aby tá voda bola pod skimmerom. Bazén môžete natrieť, my ho ešte budeme natierať olejom od Remersu a v podstate zimná údržba bude hotová. A ešte taký jeden malý tip, ak by ste chceli, my už máme pripravený bazén na zimnú sezónu, je v ňom napustená čistá voda, budeme sa otužovať, aspoň v tejto chvíli si to myslíme, takže to je len taký malý tip, ako môžete bazén využívať aj v zimnom období. Ešte by som rád upozornil na takúto zimnú plachtu, predávame ju k našim bazénom a v podstate teraz ju dáme na náš bazén a pokiaľ ho nebudeme používať, tak on je prekrytý, nedostáva sa do neho nečistota a v strede bazéna je otvor, ktorým voda, ktorá naprší na túto plochu, steče priamo do bazéna, nemusíte sa o to celý rok starať, respektíve celú zimu a máte bazén pripravený až do budúcej jary, keď ho začnete používať podľa počasia. Ja na záver dávam ešte do bazénu plavák s chémiou a tým je viac menej celá údržba vybavená. Pekný deň a pozerajte naše videá.